obrovský rozdíl medzi Švajčiarskom a Slovenskom, že Švajčiari chcú, aby ten štát fungoval a trval. A keď dojde k takejto excesu, excesu nepochopiteľné na švajčiarske pomery strašnému, že? Tak všetci sú proti. Nie len tí, čo boli dotknutí, aj tí, čo boli páchali, tí najviac. To sa kedy stalo? To je pred 10 rokmi. Dobre, ja sa chcem poďakovať hlavne pána Štalmaša, ktorý je 3 hodiny. Skoro bez prestávky nám hovorí, asi veľmi vážim, že ste našli čas na nás. Dneska teda týmto ukončujem ďalšie sedenie. Na ďalšiu stredu máme pripravenú, zase Beata pripravila, Utopia, Thomas More bude téma. Čiže ideálne usporiadať, ako to Thomas More myslel s tou utopiou, o tom bude tu na rozpráva. Tak, ďakujem vám. Dovidenia.